Priestor jednoducho pripravte tak, ako keby mali prísť hostia. To znamená, že nie je potrebný žiadny homestaging, nie sú potrebné žiadne vytváranie špeciálnych efektov a momentov. Maximálne čo pomáha je v podstate nachystanie alebo príprava stola k stolovaniu, možno že nejaká fľaša vína, prípadne nejaký iný prvok, ktorý vzbudí takú lepšiu atmosféru, prípadne navolí pocit relaxu. A vo všeobecnosti sa snažte pripraviť chatu tak, ako ju uvidia hostia. Celková tvorba virtuálnej prehliadky na vašej chate zaberie zhruba hodinku až hodinku a pol, záleží od veľkosti, členitosti a počtu poschodí. Vo všeobecnosti prichádzame 2 hodiny pred prvými hostiami, ako je chata pripravená k ubytovaniu. Kvalitu skenovania ovplyvňuje samozrejme počasie, to znamená termín mu treba prispôsobiť. Termín vnímajte ako flexibilnú, to znamená nejaký plávajúci termín, ktorý si stále 24 hodín pred skenovaním potvrdíme.